Mentálne odolní ľudia vykazujú 3 znaky. Znak číslo 1 je, dokážu zostať kľudní a pokojní pod tlakom a stresom. Či už sú to svetoví špičkoví športovci, ktorí majú dôležité zápasy pred masami ľudí, alebo sú to svetoví lídri a podnikatelia, ktorí takisto musia zostať v tom celom chaose a strese, musia zostať kľudní, aby spravili správne rozhodnutia. Znak číslo 2 je, keď sa im darí, tak ich ego a pýcha nevystrelí príliš vysoko, ale keď sa im nedarí, tak zasa nebudú na seba kritickí a sebadeštruktívni, že sa dostanú príliš nízko. Snažia sa ostať niekde medzi. Znakom číslo 3 je, dokážu pracovať so svojím vnútorným hlasom, s tým kritikom, ktorého máme úplne všetci. A keď príde ten hlas, ktorý ich začne spochybňovať a hovoriť im, nie si ešte dosť dobrý, nie si dobrá, nemáš na to, nikdy nebudeš ten a ten, dokážu tento hlas dostať z toho negatíva aspoň do neutrálu, kedy ich to prestane paralyzovať a limitovať. Čiže toto sú 3 znaky mentálne odolných ľudí a ak vieš o niečom inom, kľudne daj mi vedieť a ak chceš viac, sleduj ma.